Módna prehliadka ako z rozprávky. Vo Východoslovenskom múzeu sa aj túto jeseň predstavili tie najatraktívnejšie kúsky z rôznych dielní. Ja milujem módu a milujem aj kultúru, takže sme spojili znova v druhom ročníku niečo netradičné. Mohli sme tu vidieť pestrosť, farebnosť, originalitu. Myslím si, že naozaj dnešný večer bol veľmi zaujímavý. Už len z toho titulu, že sme mali tri kola. Na móle sa predstavili modely najnovších šiat zo svadobného salónu Fairytale, diskokolekcia značky Eklat a aj folklórne kúsky, do ktorých sa zaodeli významné slovenské osobnosti. V tradičných odevoch im to naozaj pristalo. Mne sa páčilo to, čo som mal na sebe, pretože je to akože súčasné, ale má to korene vo folklóre. Bolo aj príjemné veľmi mať na sebe tie také folklórne kroje, takže som spokojná. Teraz som si vychutnávala tú krásu, ženskosť v tomto oblečení, ale myslím si, že aj tie ďalšie kostýmy som si s láskou a radosťou obliekla, nerobilo mi to žiaden problém, dobre som sa v nich cítila tiež. Móda a oblečenie sú v súčasnosti jednými z najviac skloňovaných tém. Ako to vnímajú oni? Mám dni, kedy ma moda baví, lebo mám na ňu čas a mám dni proste, kedy nestíham, takže čo nájdem, tak funkčne si zoberiem. Ja milujem modu, akože som úplne posadnutá oblečením. Vždy si poviem, že už si nič nekúpim a nakoniec to... Ja si nič nekúpim. Ja si to skôr užívam, keď ma niekto do niečoho oblečie. Keď niečo nakrúcam a dajú mi také oblečenie, ktoré by som si ja v súkromí naozaj neobliekla. Som veľmi rada, že sme v týchto nádherných priestoroch, ktoré mi pripadajú ako veľký zámok, lebo ja som celý život chcela byť princezná. A ako ste sa cítili na mole? Vôbec to nie je moja poloha. Nikdy som v podstate sa nehrala na mole na takúto nejakú prezentáciu, ale v podstate som si tak povedala, že som tu prvýkrát a poslednýkrát, takže či sa budem páčiť, či nie, tak nemôžem nič pokaziť. Je to moje krvi, troška bola tam tréma, ale tá okamžite opadla. Takže bolo to o tom, že milujem hudbu, milujem tanec, milujem kultúru, takže je to o tom. Ja som v živote vlastne nebol na móle a asi ľudia vedia prečo, keď sa na mňa pozrú. Ale si sa prechádzal. Aj som sa prešiel, áno. Aj si pozoval. Aj som sa pozoval. Aj som sa smiala. Aj mi nebolo do smiechu. Z Východoslovenského múzea Emma Károly. Ahoj TV.